Dobrý deň, toto je krátka prezentácia webu pre realitnú kanceláriu. A vo hore sa nachádza logo, napravo od neho priestor pre top nehnuteľnosti. Top nehnuteľnosti so svojím názvom, popisom a odkazom na detailný popis plus fotografiou. Týmito šípkami sa prechádza medzi jednotlivými nehnuteľnosťami. Ďalej pod položkou menu nehnuteľnosti možno zvoliť, akú nehnuteľnosť hľadáme, a na základe týchto kritérií sme našli tieto nehnuteľnosti. Pozrieme si detail prvého bytu. Tento byt má svoje základné informácie, má fotky, medzi ktorými sa prechádza buď pomocou týchto šipiek, alebo kliknutím na tieto bodky pod obrázkom. Môžeme sa vrátiť naspäť na zoznam. Pozrieme si druhý byt. Druhý byt nemá fotku, má svoj popis a má vyplnené nejaké iné parametre, podrobnosti o sebe. Znovu sa dostávame naspäť. Položka menu o nás poskytne základnú charakteristiku o realitnej spoločnosti. Pod menu TV relácie nájdeme televíznu reláciu, ktorú realitná kancelária pripravuje o svojich nehnuteľnostiach, a odkaz na ďalšie videá na YouTube. Posledná záložka je kontakt, kde sú kompletné bližšie informácie o realitke. Na spodu stránky máme rýchle kontakty, iné aktivity realitnej kancelárie, zoznam partnerov plus ďalší voľný použiteľný priestor